Mňa zaujímajú výsledky mojej práce, získal som 8,5%, snažím sa nesklamať mojich voličov. Dnes vám poviem, že naozaj radšej nebyť v politike, ako niektoré koalície vytvárať, pretože to nemôže fungovať. Je to možné, že Danko chcel dokopy s Ficom po voľbách. No, ale potom prečo ich obhajujete? Ale to nemôžeme jednu stranu viniť. A prečo ich obhajujete? Ja obhajujem to, aby sme sa tu dneska nehádali. Však my sa nehádame, vysvetľujeme si fakty. Ale vec je taká, Odrazili svojich voličov, oni sú klamári. dobre, ale Dzurinda nás odrbal. Samozrejme, všetci. No tak potom musíme povedať, že nie SNS, Vy ste Slovák? že nie Ste SNS, Slovák, keď proti Slovenskej národnej strane idete. Slovenská národná strana je potom maďarská, pretože ste sa spojili s Maďarmi a spojili si sa s Ficom. tak, ale keby Dovolil Maďarov. Ešte raz poviem o svoju otázku. Prečo ste sa spojili s Ficom, keď pred voľbami ste hovorili, že idete proti nemu? lebo by sa spojil kto? Chcete Kotlebu? Kto by sa Kotleba spojil? Ja sa nevyprávam o Kotlebovi, ja sa vyprávam o vás. Prečo ste sa spojili s Ficom? Prečo? Oficiálne prehlásili, že nejaká koalícia je lepšia, ako mať tam Sulíka a ďalší bordel. Prečo pred voľbami? Nie porušuje slova. Toto nie sú Slováci. To je provokatéri. To sú americkí provokatéri. Keď sa pýtam na pravdu, tak som odpovedal. Dobre, kde ste sa pýtali? Aj u Maďarov ste sa pýtali? Aj u Sulíka ste sa pýtali? Nikto ich neprijal. Aj u Sulíka Ani ste jeden sa migrant. pýtali? Aj u Vy ste proti tomu? Poďte, Proti migrantom? ja to chcem Pýtam sa, ste proti migrantom? A vy by ste bol rád, Ja to keby chcem vám počuť. nasačkoval niekto? Ja sa vás pýtam, či ste Ja sa hlásim k tej novej generácii politikov aj vzhľadom na svoj vek aj pôsobenie a snažím sa robiť s najlepším vedomím, svedomím to, čo som našim voličom slúbil. Veď štát nefungoval. My sme štát za 26 rokov neposunuli. V každej oblasti sa štát oslabil. Ja som takisto váš rovesník. Ja tomu rozumiem. Som bol 15 rokov advokát. Zastupoval x ľudí. Videl nefunkčnosť súdov. Videl som nefunkčnosť polície. Videl som veci, ktoré som chcel meniť. Viete, aký je to super pocit sa dostať niekde a vedieť veci meniť?